Krátko sme sa vybrali na výlet, kráčame z Trstenej a ideme smerom na Brezovicu, na Ostrý vrch. Momentálne sa nachádzame na takom kopčeku a tam dole, tam je Zaviedolo. Počasie fajnové. A keďže ja nemôžem behať, tak aspoň takéto prechádzočky fajnové. No, teraz sme na takej účke fajnovej. Nádherné výhľady a tam Babia hora v pozadí. A uvidíme, keď sa dostaneme na miesto, kde chceme, či bude vidieť aj do Malej Fatry, ale mohlo by. Nádhera. To je nádhera, nie? Aké huštiny. Ako keby sme boli niekde na Aliaške či Kanade. Tak teraz kráčame po žltej značke a po trase smerom žltej značky. Tak sme zašli na Ostrý vrch. Javorinky boli vlastne tam hore v pozadí. No tak to si cupkáme a teraz sa obzerám, či znova niekde uvidím tú značku, aby sme niekde nezišli, kde nemáme. No ale inak paráda. Nádhera. Rádko spozoroval takúto chatečku. Fajnová. To je striežka, posed. Hore je kamera. Tu ešte sneh. A to vyzerá, že by mohlo byť aj ohnisko. Je tu kožušina voľaká. Na parádu. A toto je zamknuté, nie? Aj, z diviaka. Aj. Ukáž. Aj to vyzerá byť diviak. To si poľovníci majú nachystané drevo, aby mali suché. No fajne, no tak poďme pozrieť dnu. Akurát tu je zámka. Fajne urobená kľúčka z parohu. Na parádu. A toto čo môže byť? Toto tiež vyzerá zaujímavo. Vidíme, to sa dá otvoriť. Aha, tu má aj taktiež drevo. Paráda. Aha, tam sa to nedá otvoriť, hej? Sa hore pozrieť. Ja nevidím nič. Je pekné. Aha. Už nevidím. To majú nejakú sašku. To je, kde ten kľúč ukryli, ale si ho nevedeme, však to nevadí. Ale vyzerá to tu fajnovo. Pekné prostredie. No a tu by sme si mohli urobiť ohník. Ideme možno aj po... Svieti slniečko. Prostredie fajnové. S chatečkou. Pozadí. My sme sa dostali ku prameňu. No a sme si nabrali vodu. To je čistá vodička.
sme si rozložili oheň. Kde je ten ohník? Aha, tam dole. Tak sme si nabrali z pramienka vodu. No, parádu. Krásne prostredia. Na tej strane vlastne. A za mnou neskutočne husté lesy, tak niekedy sa tam pojem prejsť. Divočina. Ideme sa huštinou a ideme prejsť cez potok. Dobre. Zarastené v džungli. Čo si sa zachytil? Boha, tam. Pokriče. Na kopci trošku fučí, no, ale tam vidno, vlastne teraz sú tam pozadí, takto sme išli cez les. Tam smerom ku roháčom, tam ako sú tie úky, tam sme vychádzali, takto sme zali okruh a smer Trstená, takže domov.